Zajtra majú sviatok naši učitelia. Oslavy však budú poznamenané nespokojnosťou. Pedagógovia poukazujú na neadekvátne ohodnotenie. Zatiaľ, čo vo vyspelých krajinách tvorí mzda učiteľa minimálne 1,5 násobok bežného príjmu, u nás nedosahuje ani priemer. Učitelia sú nespokojní nielen s nízkymi mzdami, ale aj s celkovým vybavením škôl, nedostatočnou právnou subjektivitou a chýbajúcou legislatívou. Obrovský problém je prevádzka škôl. Absolútne chýbajú prostriedky na také veci, ako je kúrenie, voda. Dodnes nemáme rozpočet. Učiteľ je tiež jednoduchý, obyčajný človek a nie je docenený z tej strany morálnej a nie je docenený samozrejme zo strany finančnej. Ak sa nám podarí urobiť reformu, tak po tej reforme myslím si, že môžu očakávať tak, ako bolo na vysokých školách, zlepšenie aj príjmovej situácie. Slovenské školy, v ktorých chýbajú napríklad počítače, nie sú výnimkou a to platí aj o bežných školských pomôckach. Absolventi pedagogických fakult sa preto učiteľskej dráhe vyhýbajú. Nemáme ani základné finančné prostriedky na zakúpenie učebníc, ktoré sú nevyhnutným predpokladom pre výučbu daného predmetu. Ako učiteľ a živiteľ štvorčlennej rodiny by som sa určite nevyuživil. Verím, že po vstupe do Európskej únie budeme môcť využívať aj štrukturálne fondy a ak budeme šikovní, tak tie nám určite pomôžu aj na vybavenie škôl a na vzdelávanie. Slovenskí učitelia sú pesimisti a tvrdia, že ich podmienky sa v blízkom čase nezlepšia. Milan Matušinský, Slovenská televízia.